Na koho? Máš tady dušečku. Vývodně tady smyšlu něco nebo. Jsi Eurostar a máš kámo, že to je. To ty to natáčíš, viď? Hej. Já jsem tak blázně. Dáme si moto dnešního dne. Začni. Ta paní má velký, věď? Ta paní má velkou prdel. Dej mi ho do huby, dej mi ho do huby. Ta paní má velkou prdel. Dej mi ho do huby, dej mi ho do huby. Dej mi ho do huby, dej mi ho do huby. Ta paní má, dej mi ho do huby. Dej mi ho do huby, dej mi ho do huby. Dej mi ho do huby, dej mi ho do huby. Ta paní má velkou prdel. Dej mi ho do huby, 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 dej mi ho do huby. Dej mi ho do huby. Len to posledné, daj mi ho do huby. Bolo... Dobre, môžem dať pozrieť otázku? Môže. Co si myslíš o momentálnej situácii, ktorá vládne v našej krajine? Tak v našej krajine si myslím, že to dosť akože na piču. Ja si myslím, že to je úplne na piču, lebo tí kokoti, čo akože nám vládnu, tak to sú čistí kokoti, ja sa na to nemôžem pozrieť. Vyjebaní, úplní kokoti a celkom aj keď sa na to pozriem z tej druhej stránky, tak sú to naozaj kokoti. Takže podľa vás je to na piču a smeruje to do straček? Totálne na kokot. Do riadnej piči, ovšem celkom keď sa na to pozriem z tej druhej stránky a kokoti sú na svojom svete, rozumiete ma? Pojebané je to tu na kokot, nechcem tu žiť ani za tú piču. A vidíte nejaké skurvené riešenie? Odjebať sa stane. Úplne odtiaľ to strašne rýchlo sa odjebať. Ďakujem za rozhovor. Poď do piči.